Další otřesy ve slovenské kultuře. Tamní Národní divadlo propustilo ke konci roku v rámci úspor 5 herců, včetně oceňovaných men. Skončili kvůli nedostatku peněz, nebo je zatím něco víc? A kam se posouvá slovenská kultura, vlastně celá slovenská společnost? Soubor Národního divadla opustila i herečka Táňa Pauhofová, kterou teď zdravím na Slovensko. Dobrý den. Vám dobrý deň. Mají se herci Slovenského národního divadla tak dobře, že si jich soubor nemůže dovolit tolik? Myslím si, že toto naozaj nie je náš problém. Myslím si, že Slovenské národné divadlo sa má dobre. Naša minuloročná, hlavne čo sa týka súboru Činohry, naša 92% návštevnosť hovorí o veľkej priazni divákov a o tom, že sa nášmu divadlu darí. Fakty ale sú také, že myslím, že v divadelnom prostredí, a nie len tam, sme celkovo dlhodobo pomerne dosť v podstave a nemôžeme si úplne dovoliť konsolidačné opatrenia, aby sa prepúšťali tí, ktorí tú prevádzku divadla úplne ako keby zabezpečujú každý večer. A tím mluvíte i o samotných hercích? Áno, tým hovorím aj o hercoch. Naše divadlo má 40 členný, plus minus 40 členný umelecký súbor Činohry. Za rok odohráme na 3 sálach okolo 490 predstavení a z týchto 40 ľudí, keď musí ísť 5 ľudí preč, tak ono je to pomerne citeľné. Když bych ještě šel po té lince, tak jak celou věc komunikuje zejména ministerstvo nebo vedení Národního divadla, tak vzhledem k tomu, že se nepropouští jen v dramatické tvorbě, jen mezi herci, ale i v jiných profesích, není to vlastně fér propustit 5 herců z Národního divadla? Takto. Celé je to pod rúškom slovíčka konsolidácia, že potrebujeme šetriť. My rozumieme, čo je konsolidácia, rozumieme, že ekonomika nášho štátu nie je úplne hitparádová a navrhli sme niekoľko možností, ako by sa ušetriť dalo. Ale manažerské rozhodnutie, kedy z toho 40-členného súboru musí odísť 5 ľudí preč, nebavíme sa teraz o tom, či je to fér alebo nefér. Myslím si, že to nie je úplne najsprávnejšie manažerské rozhodnutie, hlavne keď ide o konsolidáciu, čo znamená, že vlastne divadlo by malo ušetriť. Avšak tí ľudia, ktorí sú alebo dostali výpoveď, naďalej ostávajú v divadle ako externisti a netýka sa to iba teda hercov, týka sa to vlastne väčšiny prepustených, kedy vlastne na tie miesta, alebo ich musí niekto robiť, to je jedno, či je to manažment alebo tak ďalej, a tak ďalej sa spolupracuje s externými spolupracovníkmi. A tí stoja veľakrát o dosť viac peňazí ako interní zamestnanci. Mimochodem, to se, pokud se nepletu, týká i vás samotné, protože vy jste se ze zaměstnankyně stalo externí spolupracovníci, je to tak? Mňa to ešte len čaká, pretože ja som na rodičovskej dovolenke, takže nie je to tak, že by mohli ma zo dňa na deň prepustiť. Je to tak, že ja vlastne prichádzam o miesto v okamihu, kedy mi rodičovská dovolenka končí, čo je budúci rok. Zatiaľ som stále oficiálne zamestnaná v Slovenskom národnom divadle. Když bychom si to promítli, dejme tomu do toho příštího roku nebo na jakýkoliv jiný případ herce nebo herečky, kteří se ze zaměstnance stanou externím spolupracovníkem, tím momentem se stanou dražším nebo levnějším pro to divadlo? Jako dává tohle smysl? No, keby to zmysel dávalo, tak myslím si, že okolo toho zďaleka nie je taký humbuk, ako je. Nedáva to ekonomicky úplne zmysel. Každopádne, tak my počúvame veľakrát, mňa sa to týka v tom, že veľakrát počúvame o tom, že vlastne my sme nedostali výpoveď a keď, tak nie 5, ale iba 3, jednému nebola predĺžená zmluva, ja som odišla dobrovoľne. Ja som neodišla dobrovoľne v tom zmysle, že by som chcela odísť zo súboru Národného divadla. Ja som iba pragmaticky svoje miesto ponúkla za niekoho, kto je mimoriadne vyťažený v tom divadle a hrá tam veľa predstavení. Takže len treba sa držať faktov a nie nejakých dojmológií. Nie je to určite ekonomickejšie. Možno
je údajne nejaký iný balík peňazí, z ktorého sa platia odvody. Každopádne každý externý spolupracovník je vždy finančne náročnejší. Zároveň byť externým spolupracovníkom znamená, že divadlo sa musí prispôsobovať jeho možnostiam termínovým, čo my ako interní zamestnanci musíme byť v podstate neustále k dispozícii. Nemôžeme si vyberať, v čom chceme, nechceme hrať, kedy chceme, nechceme hrať, kedy môžeme, nemôžeme. Takže ono to výrazne môže narušiť aj prevádzku, samotnú prevádzku divadla. To, co jste naznačila, že jste vlastně, to bych potřeboval detailněji vysvětlit, protože jestli já jsem to správně pochopil, vy jste vlastně to svoje místo nabídla někomu, kdo je ve Slovenském národním divadle, jak jste říkala, výrazně vytíženější, to znamená, jeho by ten odchod, takhle si to jak si přebírám já, ten jeho odchod by ho zasáhl víc, než zasáhne vás váš odchod, protože máte i jinou práci? Takhle to mám pochopit? Chápte to tak, že som žena, matka na rodičovskej dovolenke, čo znamená, že za minimálne uplynulé 3 roky som negenerovala žiadne nové predstavenia. Keďže máme u nás v činohre základný zámer a to je, my chceme hrať a chceme udržať minimálne ešte ďalšie 2 roky divadlo v dobrej kondícii, pretože aj to javisko považujeme za možnosť nejakým spôsobom odzrkadlovať aj naše osobné postoje a prinášať divákom nielen zábavné témy vo forme wellnessu. Takže v prvom rade išlo o to zachrániť prevádzku divadla, aby činohra stále mohla plnohodnotne hrať. Keď ja mám vo svojom repertoári ako žena na rodičovskej jedno predstavenie. Čo bolo jasné, že môjim odchodom prevádzka divadla nejakým spôsobom tragicky neutrpí. Ale keď bol hlavným manažérom nášho divadla navrhnutý niekto, kto má 15 predstavení do mesiaca, tak to už by tú prevádzku výrazne narušilo. Vtedy sme ešte nevedeli, keď sme takto uvažovali, že vôbec budú možnosti nejakých externých zmluv a spoluprác. Takže sme rozmýšľali nad tým, ako to urobiť tak, aby to bolo pre divadlo čo najjednoduchšie. Jak o tom vlastně sama jako přemýšlíte, o tom, co se teď děje ve Slovenském národním divadle? Když říkáte, že to ekonomicky nedává smysl, tak jako jaký tam je tedy ten důvod k tomu, co se děje? Tak to je v rovine veľa domnienok, ale ja mám pocit, že celkovo to, čo sa... Budem sa baviť teraz o kultúre na Slovensku za uplynulé 2 roky deje, tak celkovo myslím si, že väčšina vecí príčetným, rozhladeným a aspoň priemerne vzdelaným ľuďom nemôže dávať zmysel. Čo znamená... To, čo sa deje v Slovenskom národnom divadle, nie je nejako extrémne prekvapivé. Deje sa to fakt naprieč celým kultúrnym spektrom. Pred nami to bola Slovenská národná galéria, sú to múzeá. Je veľmi veľa manažérskych rozhodnutí zo strany Ministerstva kultúry, ktoré odborníkom pri všetkej vôli nedokážu dávať zmysel. Takže, a samozrejme, že môžeme sa domnievať, čo za tým všetkým je, ale to, čo ja sa domnievam, je, že naozaj je tam absolútny nedostatok odbornosti, vízie a vlastne ľudia, ktorí o tom rozhodujú, keď sa budeme baviť o Slovenskom národnom divadle, o činohre, tak tam nechodia, nepoznajú to a hlavne ľudí pracujúcich v tomto rezorte, v kultúre, nemajú radi. Zaujal vás rozhovor a chcete slyšet víc? Jednoduché řešení. Staňte se našimi předplatiteli a pusťte si ho v plné délce na webu DVTV. A pokud to ještě neděláte, začněte nás odebírat. Žádná luxuska už vám neunikne.